Ďakujem, pán predseda, vážený pán navrhovateľ, spravodajca, kolegyne, kolegovia. Dovolte mi pár poznámok k tomuto skrátenému legislatívnemu konaniu. Keďže som počúval všetkých predrečníkov, vrátane pána navrhovateľa, ale aj poslancov, ktorí sa pýtali niektoré otázky, skúsim teda opätovne, keďže veľmi správne, myslím, že Ondrej dostal, hovoril o tom, že či a kto zlyhal. Ja si myslím, že, a možno to bude paradox, že naozaj tu máme skrátené legislatívne konanie, pretože môžu nastať škody. Škody obrovského významu, a toto sme predpokladali, keďže tento posun termínu, aby bolo jasné, o čom sa rozprávame, tento posun termínu sme tu nemali tak dávno. Už to zažili aj noví páni poslanci a vtedy sme sa pýtali, či je posledný. Boli sme ubezpečení, že viac menej áno, pretože prebehne masívna reklamná, alebo teda informačná kampaň a nebudeme sa musieť rozprávať o zavádzaní dátových schránok alebo zavádzaní, tak ako to ľudovo je pomenované, povinných štátnych mailov opäť. Preto sa pýtame všetci a znova, či polročný termín bude stačiť, pretože asi máme viacerý plné schránky mailov od podnikateľského sektora o tom, že či štát zvládne vydať povestné čítačky. Ja mám len dnes tri maily o tom, že tento proces nemôže zbehnúť do 1.1., pretože pri zmene občianskeho preukazu a najlepšej možnej vôli konateľov firiem, s ktorými má štát komunikovať povinne, to jednoducho z kapacitných dôvodov nestíha štát. Čiže pán kolega Galek neobviňoval, ani rečnícky by som sa nepýtal, do akej miery zlyhali podnikatelia. Tu na jednoznačne zlyháva štát. Čiže neviem, kto obstaráva tie čítačky, ale jednoznačne napríklad na Trnavskom úrade môžem vám, pán navrhovateľ, tie maily preposlať. Jednoducho ich nemali k dispozícii a ten čas na to, aby si mohli zabezpečiť vôbec tú najzákladnejšiu pomôcku na to, aby mohli so štátom elektronicky komunikovať, jednoznačne štát nezabezpečil. Myslím si, že skrátené legislatívne konanie na teraz podporíme, pretože si myslím, že existujú škody, ktoré ale s podnikateľom spôsobil štát. Aspoň tu si nalejme čisté víno a zamyslíme sa nad tým a dúfam, že v priebehu prvého aj druhého čítania dostaneme odpoveď, či ten polročný termín stačí a či radšej si nepovieme tu opäť raz pravdu, že mala by byť vyššia časová kapacita, keďže sa tu deje povinné zavádzanie komunikácie so štátom. Myslím si, že pri skrátenom legislatívnom konaní je asi potrebné povedať len toľko a keď o tom teda budeme teraz hlasovať, tak majme na pamäti to, že podľa mňa s obrovskou sumou, ale s obrovským množstvom podnikateľských subjektov na Slovensku by sa mala hrať čistejšia hra. Čiže povedzme, prichystajme, informujme, zreklamujme, využijme aj médiá verejnej služby, keď už sa štát po prijatí zákonov rozhodol s týmto smerom a jednoznačne tento proces zvládnime, pretože tak, ako zavádzame štátne maily, tak ak by sme mali príručku najlepších možných riešení, toto by bolo jednoznačným príkladom, ako sa to robiť nemá. Ďakujem.